2.5.2026, testovacia parcela číslo 2, selektívna. Vidíme stav kvetov a začínajúcich plodov po mrazoch, ktoré boli opakovane v období konca apríla, začiatkom mája na našich všetkých parcelách testovacích. Tu vidíme jednu zo skorších odrôd, skoršie kvitnúcich, Sidonia oblonga, krikovitá forma, kde vidíme aj tie najspodnejšie kvety, že sú 100% v poriadku, nenapadnuté piestiky mrazmi, aj keď ten mraz bol v týchto nízkych hladinách, úrovniach, mraziky väčšinou bývajú hlavne do tých 60-70 cm najväčšie, takže vidíme, že napriek tomu, že tu mrazíky boli aj na druhej parcele, tak z hľadiska mrazu vzdornosti všetky naše sadenice a dreviny ovocné odolali. Tu vidíme tú istú odrodu sadenicu, toto bolo sadené, tu už je mladý kríček, sadené tak 2 roky dozadu. Takisto vidíme, že puky sa aj zatvorili, niektoré sú ešte otvorené. Teraz už je také večerné hodiny, takže niektoré puky sa aj zatvárajú na noc. Vidíme, že všetky sú v poriadku. Teraz sa pozrieme na azijské hrušky aziatky. Tu vidíme tiež, veľké sú už ako malé čerešničky, také lieskové orechy. V podstate prebierku sme ešte nerobili. Všetky azijské hrušky majú veľa plodov, tak na to, že sú to jednoročné, dvojročné od výsadby sadenice, niektoré boli sadené tento rok, vidíme bez akéhokoľvek náznaku hrdze. Tak hrdza začína sa prejavovať teraz v máji, prvé prejavy, a potom v júni a v júli už teda bujne, ale už v tom máju je pozorovať prvé škvrny, prvé znaky, ak bude hrdza prítomná. Takže toto sú sadenice ešte pred orezom. Tu máme hybridnú hrušku, kde sme nechali 2 plody iba. Tu sme teda urobili prepierku na tejto hruške, pretože prvý krát bude plodiť. A je to hybridná hruška, vyselektovaná, jedna z najnovších odrôd, vyselektovaná z našej hrušky a európskej hrušky. A toto je vzácna hruška korejská, ktorá má nasadených veľmi veľa plodov. Či je to vidieť na všetkých poschodiach. A tá v lani mala 3 plody. To sú všetko sadené. A to je ten chrobák, ktorý nám okupuje hrušky. Podobný chrobák nám okupuje, požiera kvetné puky, dôl. Podobný chrobák, možno, že aj rovnaký, možno, že aj viacero chrobákov naraz, ale tento je teda, oni hlavne nastupujú večer. Sú to potvory, zničia, proste odrody máme vyselektované tak, že nám nikdy nezničia, nikdy nezničia plody ani kvety, tie mrazíky, pretože pomologicky sme si dali záležať na tom, aby sme pestovali do budúcich 50 rokov tí sadenice také, aby odolali mrazom, neskorým mrazom
do budúcich minimálne 50 rokov, čo sa týka negatívne klimatické zmeny. Toto je odroda, veľmi vzácna južanská Cydonia oblonga, kde nám ten škodca, bude to kvetopás alebo kvetovka po slovensky, alebo teda niektorý z tých nosánikov, vidíme, že máme komplet vyžrané v kombinácii možno aj s vožkami, lebo je tam taká ako lepkavá, je taká tí sílice lepkavé živice a kompletne nám vyžralo puky na tejto odrode. Máme ešte túto odrodu na inej odrode, na inej parcele a tam našťastie ešte nezautočili. Tu vidíme rannú maďarskú odrodu Cydonia oblonga v plnom kvete. Tu vidíme jednu z najlepších odrôd vôbec, ktorú pestujeme, Cydonia oblonga. A tu našťastie tie kvety nezožrali tie chrobáky. Oni išli na tie najskoršie, keď bol ten žír takzvaný asi. Išli na tie najskoršie kvety v období toho ešte neskorého marca. Tuto je tiež čiastočne vyžraté, ako vidíme, kompletne vyžraté, ale väčšina tých kvetov je v poriadku. Čo sa týka počasia, tak určite, ale čo sa týka tých chrobákov, tak tento rok, teda to bol masaker na niektorých tých ranných odrodách. Toto je neskoršia odroda, tak tu vidíme, že tiež vyžrané diera, ale tie na tejto odrode neskoršie mierne sú tie kvety v poriadku. Áno, tie, kde ešte len budú kvitnúť, tak sú v poriadku. Takže môžeme ukázať ešte iné hrušky. Táto hruška ešte len bude kvitnúť. Azijská, tá má nádherné listy každý rok, meniace sa až do takej hrdzavej oranžovej. A tu máme inú, táto tento rok nebude mať plody, tá mala v lani, lebo sme ju hlboko zrezali a táto hruška má nasadených kvantum plodov. Neviem, či je to vidieť, ale všade má plody, nerobili sme prebierku. Z mrazu nie sú napadnuté, ale sú napadnuté z tých chrobakov. Že tam budeme musieť urobiť nejaký postrek zrejme so spintorom. Pravdepodobne. No a tu máme detail tej druhej krikovitej dule, ktorá tá odoláva sama o sebe počasiu a aj škodcom, lebo ona sa vyhýba aj v takom čase, keď proste tí škodcovia na ňu nejdú. Okrem toho, keď už teda dozrievajú plody, tak idú na ňu enormne uchalakovia, požierajú tie plody a kobylky a potom ešte aj bzdochy, ale najviac kobylky, uchalakovia žerú tie plody september, október, november. No, niekedy necháme až do decembra tie v tých neskorších odrodách, ale čiže všade vidíme. Tu je tiež ukrajinská dula, ktorá má kvety. Takže s týmto sa s vami rozlúčime. Ešte sa môžeme pozrieť na nádherné kvety a plody z Hajnomeles. Takže tu nám ešte kvitne, ale zároveň má už aj plody, pretože on dlho kvitne, také 2 mesiace.
niekedy až 3 mesiace a pozrieme sa, kde sú tie plody. Tuto to už odkvitá. Tak, plody nejaké. Kde sme to videli? Toť napríklad. Takže takéto plody o veľkosti orechov už má. Je ich tam viac, ale musíme ho potom prerezať. Tento mesiac ho budeme rezať. Tu máme iné chajnové lesy. Tu máme napríklad plody. Tu na plody. Až je to vidno, tu na plody. Tak. No a to sú rôzne odrody, čiže od gulatých plodov až po elipsové, vajcové plody pretiahnuté. Takže bohatá násada plodov. Potom máme tu na vzácnu odrodu, ktorá nám tento rok zaplodila. To je veľmi vzácna odroda dulovca vyšľachteného. Nám tento rok prvýkrát zakvitla po asi 2 alebo 3 rokoch a aj zaplodila zároveň. Tak, týmto sa s vami lúčime. Želáme vám, nech to rastie a nech sa darí. Dovidenia.